cosnaťáky. Kde bolo, tam bolo. Presne tak. Kde bolo, tam bolo, za 7 horami a 7 dolami. Bolo raz jedno kráľovstvo, v ktorom žil kráľ s kráľovnou a malo snehulienku. Ale zrazu sa stalo obrovské nešťastie. Kráľovná zomrela. A keďže kráľ nemohol zostať dlho sám, druhý kráľ sa oženil. No ale tá žena nemala snehulienku rada. Bola to jej macocha. A táto macocha sa každé ráno pýtala tú istú vetu svojho zrkadla. Zrkadielko, zrkadielko, povedz ženi, kto je najkrajší na tejto zemi? Krásna si ty, kráľovná, a tvoje kráse sa nikdy. Až jedného dňa, keď mala Snehulienka 18 rokov, zrkadlo zmenilo svoju odpoveď. Povedz mi, zrkadlo, povedz mi len, ktorá je najkrajšia zo všetkých žien? Krásna si ty, kráľovná, tvoje kráse sa skoro nikto nevyrovná. Tvoja postava je tenká, no krajšia je Snehulienka. Snehulienka, moja nevlastná dcera. Veď čo je to, že Snehulienka? Musím sa jej nejak zbaviť. To je aká hanba, aby sa moja nevlastná dcera stala najkrajšou na zemi? Panovník! Panovník! Áno, kráľovná. Dostaneš dôležitú úlohu. Pôjdeš na lesnú čistinku a tam zabiješ Snehulienku. Zabiť Snehulienku? To si nemôžem dovoliť. To musíš. A teraz choď. Stoj. A ako dôkaz, že si ju naozaj zabil, mi dáš jej srdce do tejto truhličky. A teraz odiď. A teraz budem najkrajšia ja. To je ale krásny kvietok. Tam je sedmokráska. A tam je fialka. A tam je púpava. Poľovník, poď sa pozrieť. Pozri, aký krásny kvietok je toto. To je púpava. A pozri, tu je ďalší, to je fialka. A toto je levanduľa. Čo to držíš v ruke? Kráľovná mi prikázala zabiť ťa. Nie! Stoj! Nie, neurobím to. Nemôžem. Snehulienka, bež do lesa, už sa nikdy nevráca do kráľovstva. Ďakujem, poľovník! Ale čo mal teraz urobiť? Veď kráľovna ma popraví, keď sa dozvie, že sme nedoniesol Snehulienkyno srdce. Jeleň! Zabijem ho! Ako ste videli, ľudí? Poľovník Snehulienku nedokázal zabiť. A tak namiesto nej zabil jeleňa a jeho srdce vložil do truhličky. No ale poďte sa pozrieť, či tomu kráľovna uverí. Dobrý deň, kráľovna. Splnil si úlohu? Splnil. Je to na 100% Snehulienkyno srdce. 100%. Môžem ti veriť? Môžem. Tak potom odiď. Teraz som najkrajšia na zemi a Snehulienka už není. Zatiaľ, že sa kráľovná radovala z toho, že je najkrajšia na celom svete, aj keď nevedela, že ešte nie je, Snehulienka utekala. A utekala po celom lese, pomedzi húštiny, až zrazu došla na čistinku. Ale keď sa vrátim, tak zlá macocha ma zabije.
zaspievali. A deti, pomôžete nám? Áno. Tak poďme. Kukulienka, kde si bola, kdež tá tuhá zima bola. Ajajaj, kukuku, sedela som na puku. Ajajaj, kukuku, sedela som na puku. Sedela som na tom dúbe, kde Janičko drevo rúbe. Ajajaj, kukuku, sedela som na puku. Ajajaj, kukuku, sedela som na puku. Joj, je tu krásne poupratované, ale som nejaká unavená. Idem si ľahnuť. Ďakujem vám, zvieratka, veľmi pekne, že ste mi pomohli poupratovať. Tak ahojte. Zatiaľ, čo zvieratka spolu so Snehulienkou upratali kompletne celý dom trpazlíkov, 7 trpazlíci šli domov z práce. Ale deti, poznáte 7 trpazlíkov? A aký tam napríklad bol? Aký tam napríklad bol? Mne sa zdá, že tam bol jeden, ktorý stále kýchal. Ako sa volal? Kýchajko? Alebo Havčí, nie? No, a potom tam bol taký, ktorý stále na niečo hundral. Hundroš, alebo Dudroš. A taktiež tam bol taký, čo všetko vedel. Ten sa volal ako? Vedko. Predsa áno, presne tak, Vedko. A títo 7 trpazlíci šli domov. Hej ho, ideme domov. Hej ho, už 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 ideme domov. Pozrite sa, v našom domčeku sa svieti. Tak sa svieti. Kto je zasol? No zasa. To nevadí, ideme. No mi sa to nejako nezdá. Poďme potichu a opatrne, dobre? Dobre. To čo je? Je to čisto! Kto pozametal naše pavučinky? Kto pil z môjho pohárika? Kto umyl riad? Kto mi ukradol kapesničku? A kto to varil? Kto mi umyl ponožky? Ticho, počujete? Niekto tu chrápe. A ide to z našej izbičky! Moje Ježiš, moje postielke! Poďte sa tam pozrieť, ale potichu. Kto to je? Čo to je? Na čo to je? Prečo to je? Čo to robí? Kto ste? Ja som Snehulienka. A vy ste kto? Ja som mal kyblík a som úplne debil. Ja som Šťastka. Ja som Dudroš. A ja som Vedko. A čo robíš ty v našom domčeku? No, ja som Snehulienka a zlá macocha ma chcela zabiť. Aj potom som stretla zvieratka a tie ma priviedli tu k domčeku a potom sme celý domček poupratovali a potom som zaspala. Vieš čo? Mne sa páčiš? Aj mne sa páčiš. Aj mne sa páčiš. A mne sa páčiš. Dám si čisté ponožky. A myslela by si
u nás zostať? A naozaj môže? Ale samozrejme. Jasne, čo to krásne vonia. A nie ste náhodou hladní? Áno. Že sa pýtaš? Tak sa poďte nájsť. Ale počkajte, najprv si treba umyť ruky. Ale to nie takto, to musíte s čistou vodičkou a mydlom. S mydlom? Mydlo zlé chutí a potom nám bubliny. Teraz ich hodím mydlo. Áno, tie sú čisté, a tie sú čisté, a tie sú čisté, a tie sú čisté. Vynikajúco, ale najprv si to dajte do myštičiek. Ale počkajte, nie je sa s otvorenou ústou. Nechlípka sa, dobre? Nepľaská sa. A nechlípka sa, dobre? To je výborné. Naozaj? Si dobrá kuchárka. Ďakujem. Ani ja som lepšie nevedela. Zasa do roboty. Tak, dobre, trpaslíci, pozor! A ideme. Pripraviť sa. Ahoj, Snehulinka. Ahoj. Maj sa tu dobre. Ahoj. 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 Ahojte. Hej ho, ideme za prácou. Hej ho, ideme za prácou. Hej ho, Hej ho. Ideme za prácou. hej ho, ideme za prácou. A tak šli 7 trpaslíci zas a znova do práce. Zatiaľ, čo Snehulienka im zas pratala dom, poumývala riad, poslala postielky. Ale stále je tu jedna osoba, zlá kráľovná, ktorá sa zas a znova víta svojho zrkadla tú istú otázku. Zrkadlo, povedz mi len, ktorá je najkrajšia zo všetkých žien? Krásna si ty kráľovná. Tvojej kráse sa skoro nikto nevyrovná. Tvoja postava je tenká, no krajšia je stále Snehulienka. Omyl moja, Snehulienka je mŕtva. Prepáčte za takú odvahu pochybovať o vašich vedomostiach, ale pokiaľ ja viem, Snehulienka nie je mŕtva. Tak sa presvedč, tu je jej srdce. Omyl, moja kráľovná. Srdce nie je Snehulienky, je Jelena. Za 7 horami, 7 krídmi, Snehulienka stále žije so 7 trpaslíkmi. Snehulienka žije! Na nikoho sa nemôžem spoľahnúť, aj na poľovníka, aj na nikoho. Čo teraz? Mám nápad. Sama sa zbavím Snehulienky. A to tak, že nádherná a nežná Snehulienka sa zahryzie do jablčka, ktoré vyzerá na prvý pohľad nádherne. Lenže to jablčko nebude hociaké. To jablčko bude zakliaté. Takže keď sa do ňoho zahryzne, odpadne a bude spať na veky. A potom bude najkrajšia ja. Lenže ona ma spozná. Takže keď si zaklínam jablčko, premením sa aj ja. Ponáram teba, jablčko. Nech vôjde do teba smrť, ľahúčko. Musíš byť červené, mať dobrú chuť. Snehulienka ťa nesmie odmietnúť. A teraz sa idem premeniť. Múmie prach, nech som škaredá. A tú pocitu, nech ochranu mi dá. Zlý vecou, pridajte mi ošklivosti. Čary, dovršte dielo žiadlivosti. Tak, Snehulienka.
Ďakujem. A za to, že si mi tak ochotne pomohla, ti dám svoje jablčko. Ale nie. Ale veď vy ho potrebujete viac ako ja. Ale kdeže? Ja mám ešte ďalšie prísady. To naozaj? Áno, daj si. Môžem? Jasné, daj si. Ale nejak zvláštne vonia. To nevadí, to pretože som ho dala medzi do kompostu. Len sa zahryzni. Dobre. Nemôžem dýchať. Ha! Teraz budem ja najkrajšia Snehulinka a uvidíme, kto bude krajší, keď ty nie si krajšia. A jediné, čo ťa môže zachrániť, je bosk spravedlnej lásky. A som zvedavá, kde tu princa nájdeš. Ha! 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 Deti, videli ste, čo ma stalo? Veď zlá kráľovná dala otrávené jablko Snehulienka. Snehulienka nám odpadla, zaspala. A nič netušiaci trpaslíci sa vrátili z práce. Hej ho, ideme domov. Hej ho, ideme domov. Hej ho, už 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 ideme domov. Zasa! Pozrite sa! Na našom domčeku sú otvorené dvere. Kto ich nezavrel? Nie, ja tentokrát nie. Veď je tam Snehulienka. Snehulienka. Zase sa mi to nezdá. Poďte pomaly a opatrne. Pomaly. Snehulienka! Čo sa ti stalo? Snehulienka. Snehulienka. A kto nám bude teraz zbierať pavučinky? A variť obedy. Kto nám pozametá? Kto to neumie po rusky? Snehulienka. Musíme pochovať. Snehulienka. Zlá kráľovná hovorila, že Snehulienku dokáže prebudiť len princ. A to boskom pravej lásky. Hovorila taktiež, že v tomto kráľovstve sa už nenachádza žiaden princ, ktorý by ju zachránil. Avšak okolo kráľovstva šiel princ Andrej. Dobrý, dostane. Vlastne, ty prečo plačeš? Čo sa stalo? Snehulienka zomrela. Snehulienka moja, kamarátka moja, čo sa ti stalo? Čo sa jej stalo? Moja kráľovná jedla jablko, ale ona sa zahryzla a pravdepodobne odpadla. A to jablko je otrávené. Asi. Ešte teda mi pomôžte. Ako by som prebudil princeznu? Boskom, ale... Naozaj. Tak, dobre.
tak tam sú stanovištia, kde deti i rodičia budú plniť rôzne